Slovenskom národnom povstání bolo nevyhnutné udržiavať kontakty a pomáhať si navzájom s najbližšími jednotkami, no i s tými, ktoré operovali vo vzdialenejších priestoroch. No a oddiel súdruha Zoriča bol nám najbližší. Bol to veliteľ s oveľa väčšími skúsenostiami, ako sme mali my. Neraz nám bol dobrým poradcom. Vážili sme si ho ako inteligentného človeka, ktorý vie citlivo, ľudsky pristupovať ku svojim ľuďom. Rešpektoval naše názory a záujmy, mali sme ho radi nielen v našom štábe, ale v celej brigáde, no vážili si ho aj občania, s ktorými prichádzal do styku. Po oslobodení sme veľmi privítali, keď sa stal generálnym konzulom Sovietskeho zväzu v Bratislave. V tom čase sme mali k nemu doslova otvorené dvere nielen my s Ferkom Mišeje, ale všetci partizáni, ktorých poznal v bojoch i potom už neskôr po vojne. Často si zašiel medzi ľudí, ktorí jeho oddielu najväčšmi pomáhali, najmä do Skýcova a vôbec pod Vtáčnik. Vždy s nimi dokázal hovoriť o závažných otázkach i o drobných ľudských problémoch. Ani čo by bol jedným z nich u nás a spolu s nami prežili pohnuté dni februára 1948 roku.